Dať úvod? Daj úvod. Dneska točíme vlog. Z nášho tréningu. Takže pozerajte, sledujte, oživujeme tento kanál a ideme na to. Dneska dám 2 kliky vo fúke do presu. Dobre chlapci, rozcvičku máme za sebou. Vonku sa deje takáto vec. Takže máme takú pochmurnejšiu náladičku, ale tento už chystá volačo. Ideme na to. Vždycky len stredl dávam. Ja vždycky urobím ten istý emote. Nemáš emote pack? Nemám emote pack. Do stredlu. Toto máte príklad, ako sa nemáte správať, že japovať v kuse. Teraz ti odporúčam pozrieť si to video. Odporúčam pozrieť si to video. Nebolo to zle. Čo kúkaš v kamere? Čo máš tam v kamere? A daj druhého, daj druhého. Počkej, no. Taký nápad, že pôjdem maximálku s hybou vo fronte. Ja čo si mi odpovedal? A hovorím, že nepôjdem maximálku, lebo tak či tak dám veľa. Lebo potrebujem na súťaž a tak či tak dám 6, dám čo aj, že archer, zip, archer, točku a ešte jeden normálny dám. Bez problémov, potrebujem plenčík. Tak na budúce dáme maximálku. Komu koľko odvrávaš? Čomu koľko odvrávaš? V tomto momente by som toto videjko ukončil, lebo mám 6% na baterke a treba prestať na lepšom. Netreba to hrotiť, niekedy menia viac. Cvičíme aj zajtra, takže... Presne tak, chcel by som vám ešte všetkým odkázať, aby ste mali nádherný deň, užívajte si ho. Čaute.